Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa javascriptovej knižnici menom P5.js. Zo stránky P5.js som si stiahol jediný súbor P5.js a umiestnil som ho do priečinku, do ktorého sa teraz presuniem. Meno toho priečinku je P5KO. Keď si dám zobraziť obsah tohto priečinku, tak vidím, že je tam jedine ten súbor P5JS. Vytvorím si tu ďalšie dva súbory. index.html pomocou príkazu touch a vytvorím si aj súbor, kde budem písať vlastný program v P5.js, nazvem ho 1.js. Takže teraz mám v tom priečinku tri súbory. Mám nainštalovaný light server pomocou príkazu npm nainštaluj globálne light server. Týmto príkazom teda ten server nainštalujem. Ja už mám nainštalovaný. Aby vám npm fungovalo, tak si musíte nainštalovať node.js. Takže spustím si svoj editor Visual Studio Code pomocou code plus bodka a spustím aj ten server. Som v súbore index.html, kde využijem emet, takže napíšem výkričník, tabulátor. Názov bude súradnicový systém. Nahrám si tú knižnicu P5.js. A nahrám si aj môj javascriptový súbor. Tu som zabudol na P a môj súbor sa volá 1.js. Je to hotové. Presunieme sa do súboru 1.js a ideme na setup. Túto funkciu zavolá p5.js automaticky. Takže definujeme funkciu, ale nevoláme ju. Volá ju p5.js. Túto funkciu zavolá raz a funkciu draw zavolá opakovanie. Tu si vytvoríme plátno. Ja mám nainštalované rozšírenie P5.js snippets, preto sa mi to tu objavilo. Stačí zatiaľ použiť dva parametre, šírka, výška. Šírku si dáme 600 a výšku si môžeme dať tiež 600. Mám aj nastavené automatické ukladanie, ale stále sa nám nič na stránke nezobrazuje. To preto, že predvolená farba pre plátno je biela farba. Môžeme si nastaviť farbu plátna vo funkcii draw a použijeme čiernu farbu. Čierna farba to je 0. A vidíme, že už tu máme to plátno. V P5.js je
súradnica 0,0 v ľavom hornom rohu. Toto je šírka plátna, to je výška. Súradnica pravého dolného rohu je šírka minus 1 a výška minus 1. X-ové súradnice, čiže stĺpce, sa zvyšujú smerom doprava. Y-ové súradnice, čiže riadky, sa zvyšujú smerom nadol. Tak, nastavíme si, že nechceme žiadnu výplň. A nastavíme si farbu ťahu na bielu. To je 255. A nakreslíme si nejaký bod. Ide mi to na nervy, tak dám to autosave fuč. Dobre. Takže ten bod nakreslíme v stĺpci, ktorý bude v polovičke plátna, to znamená šírku, to je predvolená premenná, vydelíme dvomi a chceme to, aby to bolo aj v strede na výšku, to znamená vydelíme dvomi aj výšku plátna. Keďže som zrušil automatické ukladanie, musím použiť command S. Tu sa mi objavil ten môj malý bod presne v strede plátna. Nakreslíme si ešte jeden bod. Tento raz nezmeníme. Stĺpec bude to presne v strede, ale riadok zmeníme. Presunieme to do hornej štvrtiny, ten bod. Uložíme a máme tu už aj druhý bod. Teraz zmeníme farbu ťahu. Môžeme používať jedno číslo, ako sme to použili tu, vtedy sa automaticky doplnia zvyšné dve čísla na rovnaké. Takže toto vlastne znamená 255, čiarka 255, čiarka 255. A je to systém RGB Red, Green, Blue. Koľko je tam červenej, koľko je tam zelenej a koľko je tam modrej. Tak teraz dáme veľa červenej, maximálny počet, žiadnu zelenú, žiadnu modrú. Ideme nakresliť čiaru, ktorá bude začínať v stĺpci 0 a v riadku dajme tomu tretina výšky, to znamená, vynásujeme to číslom 0,33, končí až tu na druhom konci. Môžeme použiť width a riadok sa nebude meniť, takže znova použijeme krát 0,33. Tu sa používa bodka, nie čiarka, pri desatinných číslach. Uložíme a máme túto čiaru. Ešte si ukážeme, ako sa kreslí obložník. Zmeníme si farbu ťahu. Tento raz bude zelená, takže 255, čo je maximálna hodnota, bude na druhom mieste. Obložník sa kreslí pomocou funkcie rect. Je viacej možností, viacej modov kreslenia obložníka. Predvoleným modom je mod súradnice ľavého horného rohu. Tak x môžeme dať, dajme tomu do stĺpca 100, riadok môžeme dať tiež do stĺpca 100,
šírku môžeme dať na 300 a keď dáme aj výšku na 300, tak vlastne nakreslíme štvorec. Uložíme a máme tu zelený štvorec. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili so súradnicovým systémom v PhyJS.